Táto deklarácia Fiducia Supplicans bola vydaná 18. decembra 2023 a bola podpísaná Svätým Otcom. Rád by som sa vám teraz s veľkou úctou ospravedlnil, a to všetkým katolíkom, a to pokrsteným, katechuménom, dospelým, mládeži, deťom a všetkým ľuďom dobrej vôle v našej diecéze Karonga in Malawi. Zo správ, ktoré som obdržal, je veľmi jasné a zreteľné, že mnoho veriacich boli nielen urazení týmto vyhlásením, deklaráciou, ale tiež veľmi pohoršení, keď videli podpis Svätého Otca na takomto dokumente. A tiež mi bolo povedané, že mnohí z vás ste veľmi šokovaní a smutní, že takýto kontroverzný dokument bol vydaný práve počas Vianočných sviatkov. V skutočnosti je veľmi ťažké na to odpovedať, prečo bol takýto dokument napísaný. Určite môžeme povedať, že to nebolo písané z pastoračných dôvodov, pretože veľmi jasne sa muselo vedieť, že takýto dokument nie len urazí, ale aj pohorší mnohých katolíkov, a to v rôznych častiach sveta, ale hlavne tu v Afrike a v Ázii. Pretože nemôžeme tvrdiť, že pre Svätého Otca uraziť alebo pohoršiť veriacich nie je zlé pre jeho pastoračnú starostlivosť o Kristove stádo, ktorému bolo zverené. A som tak mimoriadne zranený, že tento nový návrh v rôznych častiach sveta, ako aj tu v našej diecéze, tu v Afrike. Verte nám, my sme jednoduchí ľudia. Jednoduchí ľudia, ale so silnou vierou. Ale tiež s jednoduchou vierou. Ale následujeme Krista verne. Niektorí z nich, najmä tu z farnosti svätého Matúša, išli peši 2 dni, aby sa zúčastnili na tejto svätej omši. A my vieme, že určite mnoho ľudí oslavovalo tento dokument ako znak napredovania v cirkvi. Tento dokument nám hovorí, aby sme požehnávali 2 ľudí rovnakého pohlavia ako jednotlivcov, ale nie ako dvojicu, pár. Takže títo 2 ľudia rovnakého pohlavia, ktorí minulú noc spolu spali ako pár a prišli sa nám predstaviť ako pár. Ale sú požehnaní ako jednotlivci. Ale odchádzajú od nás ako pár. A odchádzajú do svojho domova ako pár. A znova spia spolu v ich dome ako pár. Ale tento dokument hovorí, že oni nie sú požehnaní ako dvojica, ako pár. Avšak všetko navonok ukazuje, že sú požehnaní ako pár. Ako by toto mohlo byť, že sa nemení autentické učenie cirkvi? A niektorí z vás, mnohí z vás sa ma pýtajú, prečo Svätý Otec podpísal takýto dokument. Na nešťastie ja neviem prečo. Jednoduchá odpoveď je, neviem. Prečo pápež mohol podpísať takýto dokument? My v tejto diecéze, určite tu v Malawi, nepríjmame toto odporúčanie požehnávať páry
rovnakého pohlavia v tejto diecéze. A ja som z toho veľmi smutný, že práve po prvýkrát v histórii cirkvi dokument vydaný pápežskou stolicou a podpísaný Svätým Otcom je odmietnutý jeho vlastnými biskupmi. A to verejne odmietnutý. A je to smutné, lebo katolícka cirkev je stará. Tak stará ako kresťanstvo samotné. A toto sa predtým nikdy nestalo. A preto všetci títo, ktorí nám odporúčate takto konať, naša odpoveď je, my nie sme hlupáci. My poznáme váš konečný cieľ, ktorý tu nebudem spomínať. Takže my nebudeme rešpektovať túto deklaráciu. Náš apel na našich urazených a pohoršených veriacich. Vy, moji bratia a sestry, kresťania, vy všetci z celej diecézy, prosím, neopúšťajte cirkev, ako už niektorí z vás takto hrozili, že to spravíte, pretože ste boli veľmi pohoršení, že Svätý Otec podpísal takýto dokument. Začal by som takto. Nie ste pokrstení v mene pápeža. Vy ste pokrstení v mene Najsvätejšej Trojice. Po druhé, keď zomriete, keď budete opúšťať tento svet, nebudete súdení pápežom Františkom. Nebudete súdení ani mnou, biskupom Martinom, ale budete súdení Ježišom Kristom. Ako to budeme za chvíľočku vyznávať, keď budeme spievať vyznanie viery. A po tretie, ani ja, ani pápež František sme neboli ukrižovaní za vás. Ale bol to Ježiš. Následujte ho. Ak opustíte cirkev pre túto chybu, spravíte presne to, čo chcel diabol. A diabol bude šťastný, že zničil vašu vieru práve takýmito vecami. A tiež apelujem na vás, moji urazení a pohoršení veriaci. Prosím, modlite sa za Svätého Otca. Modlite sa za jednotu v cirkvi. A modlite sa, aby Duch Svätý a nie temnota viedla našu cirkev. Modlite sa za nás, vašich biskupov, modlite sa za seba navzájom. Lebo toto je čas skúšky.